Nazdar. Také rýchlo video nahrám po slovensky o Flash 3. Takto to vyzerá, to zariadeničko. Iba to pripneš na počítač, Windows by to mal nájsť sám. A takto to vyzerá na počítači. Stránka je www.k1ebikes/flash3. A toto je základná obrazovka, tu sú parametre ako rýchlosť, obvod kola, startup angle. Potom tu máme maximálny výkon, toto je momentálne FC2.0 motor M510 a toto sú default nastavenia. Na prvom stupni 50% výkonu, čo je strašne veľa, to je defaultné nastavenie. Väčšinou to dávam na 20%, dvojku dávam na 35% a 50, 75. Maximálne otáčky, to je dobre nechať na 100%. Support level je veľmi dôležitý, to je vlastne citlivosť na pedalovanie, koľko percent má násobiť silu pedalovaciu. Akcelerácia je, ako rýchlo sa má dostať výkon na požadovanú hodnotu. 0 alebo 1 je najmenej, to je nejakých 2,5 sekundy. Sa to bude pomaly zvyšovať výkon. 8 je najvyššia akcelerácia, to je behom 250 milisekúnd sa dostaneš na požadovaný výkon. No a potom je tu ešte taká jedna srandička nová, Boost Response Time, to nemá ani best. To je definované pri RS modeloch. Je to vlastne dojazd, ako na Boši, že si môžeš nastaviť, že ako dlho ti má ešte pomáhať, keď prestaneš pedalovať. A je zaujímavé, že tento parameter sa dá zapisovať aj pri FC2.0. Neviem, či to pri 510 FC2.0 funguje, ale môžeš vyskúšať. Takže toto sú nejaké základné hodnoty o motore načítané z motora a toto sú nejaké real-time údaje, čiže aké je momentálne nastavená rýchlosť, obvod, teplota kontroléra, motora, percenta baterky, napätie baterky a signál z torzného snímača. A je dobré, keď chceš robiť nejakú diagnostiku alebo zisťovať, keď je nejaký problém s motorom. No a čo je sranda, tak to je táto druhá skrína firmwares. Tu sa dajú vlastne na motor nahrať veľmi jednoducho firmwary z cloudu alebo z môjho servera. Môžeme nahrať nejakú FC2 jednotku firmware, napríklad tento 10.1. Je to veľmi jednoduché, iba klikneš flash a OK, a už to nahráva. Takže je to jednoduchá aplikácia, bez inštalácie, bez hesiel a malo by to fungovať na prvú šupu. Tak nahrali sme firmware. Teraz keď sme ho nahrali, tak zase nastavenia behli do default hodnot 50, 75, 100, 100, lebo tak je to prednastavené. No a proste vybereš si nejakú rýchlosť, nastavíš si čo chceš a stlačíš iba write. To je celé. Čo tu ešte máme? Samozrejme môže si nahrávať firmware, ak máš svoj bin file, môže si ho nahrať z harddisku. Si vlastne vybereš súbor z harddisku, bin file. Tiež môžeš spustiť kalibráciu. To je, keď si vymeníš kontrolér alebo rotor, tak vždy treba spustiť kalibráciu. A na poslednej skríne mám zatiaľ, teraz to nenačítalo grafy, dám ešte raz refresh. Na poslednej skríne budú také štatistiky z motora, nepodporujú to všetky motory, zatiaľ iba tie najnovšie, že ti to vlastne ukáže presne koľko kilometrov máš najazdené na každom stupni a koľko času si strávil na stupňoch. A do budúcna tam pridám aj informácie o baterke, tak pre takých, ktorí majú baterku s Cambusom, a tiež nejaké motor parametre, ktoré sú také natvrdo zapísané v motore.
asi všetko na začiatok. Budem to časom updateovať. Môžu pribudnúť nejaké grafy. Sem môžem dať nejaký filter na firmware podľa voltáže a podľa typu motora. Ako vidíš, teraz je tam dosť veľa firmwareov na M500, M510. Tu sú rôzne verzie. Až po FC4.0, to je RS motor. Najviac firmwareov je na M560, to je výborný motor, ťahá to ako čert. Toto je najnovší firmware na najnovšiu M560 FC2.0, ktorá má trošku zvýšený prúd na 27 A z 25. Na kolese je takmer 1100 W, to je dosť. Toto je 560 RS, tam existoval iba jeden firmware, potom nejak ten motor zastavili, tak ho teraz nepredávajú. Potom tu máme staré M600, bol celkom v pohode motor, mal nejakých 750 W na kolese. Potom 620 veľké výkonné, a tam sa nachádzajú rôzne verzie, aj 60V, aj 52V. Dokonca v tejto 50V je 40 A verzia. To je brutál, to dáva až 2000 W input elektrický a na kolese až 1700 W. Len na to treba mať baterku, ktorá zvláda 40 A. A potom, čo tu máme, 630. Tie sú stále není oficiálne, tieto motory, ale dajú sa kúpiť. Bafang ich nejak predáva už pod pultom. Tu je tiež 40 A firmware pre 48V. Potom 820, to sú tie malé motory Bafang, tie sú celkom populárne. Tam je tiež zo pár firmwareov a tiež sú tu najnovší firmware na novú verziu 820, ktorú označili FC 5.0. Neviem prečo zrazu taký skok na 5.0. A tam sú 3 najnovšie firmwary z tohto roku. Tento motor som ešte nemal v rukách, uvidíme. Dúfam, že už bude mať všetky nastavovačky, ako má 510 alebo 560. Takže tak. Pridám to už za chvíľku na stránku oficiálne, aby sa dalo akože objednať toto zariadenie. Už som ich poslal asi 5 a zatiaľ je to úplne bez problémov a kompatibilita funguje. Vo Windowse toho som sa trošku obával, či to náhodou nebude robiť nejaké nečakané problémy, ale funguje to úplne super cez tento Chrome. Funguje to iba cez Chrome a Windows, takže Appleáci majú zatiaľ smolu. No a moja idea bola to spraviť už tak, aby to rovno fungovalo aj z Android telefónu cez Chrome, ale na nešťastie ma trošku oklamal ChatGPT. Som to kodil na počítači a až potom po 2 mesiacoch som to bachol na server, že to idem skúsiť z toho mobilu. No a tam sa to nespája cez ten USB port. Tam to budem musieť prerobiť ešte časom. Takže tak, je to jednoduchá aplikácia internetová, bez hesiel, bez inštalácií, žiadne problémy a dokonca sa dajú nastavovať aj také neštandardné hodnoty. Napríklad taký Best alebo Go aplikácia vám dovolí ísť iba po 500% so support levelom. Tunak sa dá uložiť aj 700 až do 1000. A vyzerá, že to motor bere, lebo na niektorých firmwareoch, keď nastavíte nesprávnu hodnotu, tak buď to skočí naspäť na 500, alebo to behne do defaultných nastavení. To každý firmware v Bafangu sa správa úplne inak. Takže som to nechal úplne otvorené, že stále do 1000 a proste keď to niektorý firmware nezobere, tak to uvidíte, že sa vám to vráti naspäť na tých 500. Takže tak.